nového videa. A dneska vás vítam u nového videa, kde budeme robiť takú jednu zaujímavú vec, ktorá by vás ani možno nenapadla, že pôjde. Takže v podstate to je náš solárny systém, tu máme všetky planéty. Hej, tu máme Merkur, Venušu, Zem a Mars. Ale ja v podstate čo idem urobiť, tak to je, že idem z Pluta, dejte mi chvíľku, urobiť planétu podobnú ako je naša Zem. Áno, presne, počuli ste správne. Nemáte zákal ušný. Áno, je to pravda. Takže ako prvé, tak budeme musieť dať atmosféru. Tu máme tu. Môžeme ešte pridať oblaky. Tak. A teraz by ste tam celkom mohli žiť, keďže to má atmosféru, ktorú my dýchame. Ale budeme brať, že to tak proste má. Hej, tam je slnečko. Hej, nesvieti ako šibnuté. To bolo teda riadne studeno. Ale ešte nám tu niečo chýba. A to presne teraz idem pridať. Oceány. Tie máme presne tu. Tak. A v podstate máme. Tu je terraformované Pluto. Hej, je tam voda. Ideme sa ísť rovno pozrieť, ako to tam vyzerá. Tak. Hej, tu máme oceány. Tu je slnko niekde. Hej, tam. No, vy ste tu asi žili tak, že by ste niekedy mali noc, ktorá je svetlejšia a niekedy noc, ktorá je menej svetlá. Ale my to chceme urobiť tak, aby tu bolo dobré svetlo. A ja to presne idem urobiť, a to, že idem do vody pridať trošku svetla. Len tak, proste z planktonu. Áno, plankton. Niektoré živočichy majú také, že majú bioluminescence, to je po anglicky. A ja to tam nedám, pretože aby to bolo tak realistické. Ale trošku vodičky by sme si mohli pridať, myslím. Tak, ešte trochu. Tak. Dobre. Ale v podstate idem pridať ešte nejakú masu, aby sa tam voda dobre držala, takže tak. Máme to trošku tak. A ja z toho idem urobiť asteroid. Tak.
Urobíme si z toho asteroid. Tak. A ideme na to. Voda je sice preč, ale to nevadí. Budeme ještě trošku přidat čas. Tak. Ještě nějaké 2. No. Ještě nějaké 2. Tak. Dobré. Atmosféru stále máme. Aj vodu, ešte máme oceány. Ale to je maličký oceán. Dobre. A teraz v podstate ideme pridať. Čo z toho? Halo? To som nechcel robiť. Som asi klikol. Halo? Tak tu máme Pluto. A ja si idem pridať teda. Tak, máme tu vodu. Teraz som ju omylom vypol. Dáme ju znovu. Apply. Water. Tak, máme to tak, ako sme to mali. Ale teraz, čo idem urobiť, a to je to, že ešte idem terraformovať Charon. Keď už tu máme terraformované Pluto, hej, to je tam, prečo neurobiť Charona? To urobíme takto. Tak, dáme vodu. Dobre. A toto znížime. Tak. Ešte trochu. Ale urobíme z toho vodný svet. Trošku aj tak znie. To sa môžeme dať. A ideme tam ešte pridať oblaky. Tu máme ešte atmosféru samozrejme. Oblaky, tu máme oblaky. Ešte hurikán. Tak. Apply. OK. Neviem, čo sa stalo. Ale myslím, že sa niečo stalo, takže ideme sa dať na Pluto. Tak. Tam máme Charona. Ideme sa pozrieť, ako to dopadlo. Tak. No. Máme toto takto, hej. Ideme vidieť aj Charona.
nevidíme. Ale aby toto video nebolo len také, tak ešte pokúsim urobiť to, že ešte urobím jednu takú vec. A to je, že ešte idem terraformovať mesiac od Zeme, ktorý môžete vidieť z okna. Áno. Takže sa máme atmosféru, oblaky, tak. Môžeme si dať aj toto, ale my si dáme vodu. Tak, vodu. A idem custom water. Idem navýšiť, ako to bude vyzerať. Tak to zase nie, tak som to nechcel úplne urobiť. Menej. Takto. Trochu viac. Halo? Takto nejako. Tak to zase nie, ale buglo sa to. Takto. Tak. OK. Dobre. Takže pristaneme si. Hej, tu máme toto. Mesiac, tu máme, neviem prečo je teda vidieť hviezdy, ale však to je jedno. A tu máme naše slnko. A ešte idem urobiť takú jednu vec, že kde máme Zem. No. Takže končíme si to asi na tento záber. Keď sa vám video páčilo, zanechajte like a odber. A prepáčte, že toto video bolo pre niektorých také nudné, ale to nevadí. Pozdravujem HeliosZM a ďalších, ktorí sú odberaní u tohto kanála. Dovidenia. Pekný deň. Možno aj víkend, keď toto video objavíte v piatok. Čaute.